Hotel Capital je jedinečným miestom nachádzajúcim sa v absolútnom centre mesta, vzdialený len 50 metrov od pešej zóny. V novo zrekonštruovanom, plne klimatizovanom hoteli nájdete pohodlie a luxus na vysokej úrovni, ktorú potvrdzuje aj 10. miesto v kategórii Business Hotel v Slovenskej republike, ocenenie časopisu Trend, top reštaurácie a hotely na Slovensku. Recepcia je prístupná pre ohlásených, ale aj neohlásených klientov 24 hodín denne. Náš personál vám s radosťou pomôže a vo všetkých smeroch vyjde v ústrety. Hotel Capital je určený hlavne pre biznis klientov, ktorí hľadajú maximálny luxus a pohodlie. Hotel má k dispozícii okrem štandardných biznis izieb aj niekoľko apartmánov, v ktorých nájdete príjemný oddych po namáhavom dni. Všetky izby sú vybavené LCD televízorom, satelitným vysielaním, prípojkou na internet, telefónom, minibarom a trezorom. Kvalitný odpočinok zabezpečí nadštandardná posteľ s príjemným prespieraním a antialergickými perinami. Izby majú v základnom vybavení vlastnú kúpeľňu s veľkým zrkadlom, elektrickým sušičom vlasov, výrivou vaňou či sprchovým kútom. Pohodlie a príjemný pocit dotvárajú hebké župany, mäkké papuče a množstvo príjemných doplnkov v podobe kompletného vybavenia pre osobnú hygienu. Náročnejším klientom Hotel Capital ponúka najvyšší štandard v podobe apartmánov. Každý z nich ponúka plne zariadenú pracovňu, spálňu a kúpeľňu, v ktorej sa nachádza výrivá vaňa s rádiom. Luxusná reštaurácia Capital vás spolu so svojím príjemným a vysoko kvalifikovaným personálom rada privíta vo svojich zrekonštruovaných priestoroch, ktoré si bez pochyby zamilujete. Či už holdujete chutným obedom v spoločnosti biznis partnerov, po obednej káve s priateľmi alebo si len tak vychutnávate večerný pokoj s pohárom vína, reštaurácia Capital je tým pravým miestom pre vás. Okrem klasických reštauračných služieb a denného menu sú priestory reštaurácie vhodné na usporadúvanie najrôznejších akcií, od obchodných stretnutí, rautov a firemných večierkov až po rodinné oslavy či afterparty. V prednej časti nájdete bar a posedenie najmä pre tých návštevníkov, ktorí neodolajú lákavým vôňam cigár a kvalitného tabaku.
priestoroch hotela sa nachádza kvalitne vybudované wellness centrum, súčasťou ktorého je fínska sauna, výrivá vaňa a plavecký bazén s protiprúdom. Vychutnajte si pohodu a príjemné chvíle oddychu a nenechajte sa rušiť. Počas celého pobytu vo wellness centre máte hotelom garantované súkromie.